Poznáš ten pocit, ak si realitný maklér, že ak nemáš ten správny systém, tak veľakrát sa dostávaš do takého chaosu, že jednoducho, ak nemáš nejakú tú databázu vlastnú, kde pracuješ so svojimi kontaktmi, svojimi nehnuteľnosťami alebo nejakými poznámkami, tak veľakrát sa strácaš v tých svojich procesoch. Ja osobne, keď som pracovala intenzívne ako realitná maklérka, tak som využívala alebo vyskúšala som niekoľko CRM systémov a samozrejme som aj pracovala cez CRM systém, len tým, že nás bolo viac našej spoločnosti, tak my sme potrebovali aj zdieľať nejaké tie dokumenty medzi sebou, šerovať, ale ma napadla tá myšlienka, že takáto aplikácia sa môže vytvoriť aj pre samostatných maklérov, ktorí sú sami, alebo proste keď si sám vo svojej spoločnosti, tak úplne postačuje webová aplikácia, ktorá dokáže riadiť tvoje kontakty, dokáže vlastne usporiadať tvoje nehnuteľnosti a takisto vlastne veľa funkcií a dokážeš hlavne mať ten správny systém, ktorý je dôsledkom toho, že vieš intenzívnejšie a efektívnejšie pracovať so svojimi klientami, s nehnuteľnosťami, s úlohami a si myslím, že naozaj je prínosné pre každého makléra, ktorý pracuje sám. Táto aplikácia nepotrebuje internet a všetky tieto dáta sa ukladajú v prehliadači. Takže nešeruješ to s nikým a preto táto aplikácia je naozaj výhodná pre tých, ktorí nechcú platiť nehorázne sumy za veľké CRM systémy. Takže poď so mnou a ja ti idem ukázať, čo v tej aplikácii vlastne nájdeš. Poď. Takže poďme sa v rýchlosti pozrieť, ako to funguje. Toto je dashboard, čiže hlavný panel vašej webovej aplikácie, čiže je tu prehľad, koľko máte kontaktov, nehnuteľnosti, aktívne obchody a tak ďalej. Kontakty, tu si spravujete svoje kontakty, ktoré si môžete aj editovať, prejdete do editácie a môžete túto pani Silviu Dubravskú editovať. Či je to investor kupujúci, môžete si vybrať typ kontaktu a tak ďalej. Môžete ju aj ohviezdičkovať, že je to spoľahlivý partner, uložiť zmeny. Takže pôjdeme naspäť, vidíme tú Silviu, ktorú sme editovali. Takisto môžete teda vytvárať ďalšie, vytvoriť si kontakt nový. Teraz to nebudeme robiť. Zrušíme. Nehnuteľnosti to isté. Tu sú nahraté aj nejaké obrázky, takže takto to vyzerá. Keď chceme editovať, prejdeme do editácie a takisto môžeme editovať vlastne aj túto nehnuteľnosť a pridávať k tomu rôzne vlastnosti, fotky a tak ďalej. Popis. Zrušíme to, dáme späť, takže takisto môžete pridávať nové nehnuteľnosti. Obchodný proces. To sú obchodné procesy, ktoré sú, môžete pridať vlastne nový obchod. Je to rozdelené na nový dopyt, nový kontakt, čiže viete presne ten timeline určiť, že kde sa nachádza tá vaša nehnuteľnosť alebo ten daný kontakt, ktoré máte vo vašej aplikácii. Obliadka nehnuteľnosti, ponuka, akú ponuku, čiže hodnota tej fázy, za akú ponuku napríklad chce obchodovať pri jednej nehnuteľnosti, vyjednávanie, uzatvorenie obchodu, čiže obchody, ktoré sú už ukončené. Takže celková hodnota akože všetkých týchto aktivít, ktoré tu vidíte. Potom úlohy, môžete si pridať ďalšie úlohy. Toto sú otvorené úlohy, hotové úlohy. Dáme, že všetky úlohy. Takže tu vidíme všetky úlohy. Teraz mi nezobrazuje žiadne, lebo hotové už máme hotové. Dnes nemáme pridanú žiadnu úlohu. Môžeme pridať úlohu. Môžeme napríklad test, úloha, vyberme typ obliadka, dáme, že vysoká priorita, dáme dátum, dnes je 13. čas necháme 12.27, kontakt dáme tu Annu Bielikovú, nehnuteľnosť priradíme Ružinov, popis, test, uložiť.
Takže máme tu novú úlohu, je to na 13. Takže dnes vidíte, že tá úloha sa tu zobrazila. A keď ju splním, len zafajknem. Aktivity, tu sa ukazujú všetky aktivity, ktoré ste robili, reporty, čiže sú to grafy, ktoré merajú úspešnosť, či je to obchody, obraty, provízia a tak ďalej. Úspešnosť obchodu, priemerná doba predaja, to vám automaticky vyrátáva vlastne podľa toho, ako tie obchodné procesy zadávate. Nastavenia, tu v nastaveniach môžete si nastaviť, to demo môžete si načítať, aby ste tam mali tie nehnuteľnosti, ktoré sme teraz ukazovali, alebo vymazať demo môžete takisto. Fázy obchodného procesu môžete si pridať ďalšie svoje vlastné fázy alebo vymazať tie, ktoré sú dané v tejto aplikácii. Farebné tagy, čiže môžete si vyrobiť ešte vlastné tagy, pridať alebo odobrať. Takisto import, vlastne je to veľmi dôležité, tuto je export dát, čiže môžem exportovať všetko, čo mám v tejto aplikácii, ale je to veľmi dôležité, lebo tým, že je to webová aplikácia, to znamená, že nepotrebuje ani internet, ale ak to budete chcieť používať v mobile, tak to, čo máte tu na displeji, čiže v aplikácii na počítači, tak vlastne exportujete tieto dáta, uložíte to medzi dokumentov, stiahnete tú aplikáciu v mobile a vložíte tam tento dokument. Vložíte tam dokument, ktorý ste si stiahli. Môžete vymazať všetky dáta, ale to keď budete chcieť úplne vymazať všetky dáta tej aplikácie. A takisto vlastne fotku profilovú si pridáte, meno, priezvisko a tak ďalej. Môžete používať svetlý režim, alebo prejdete na tmavý režim, ten mám ja najradšej. Takže takto to celkovo funguje, máte tu aj globálne vyhľadávania, všade môžete vyhľadávať aj kontakty, napríklad dáme, že Petra a už mi to vyhľadalo tu ten kontakt, ktorý som hľadala, hej. Nehnuteľnosti, takisto máte tu vyhľadávací proces a tak ďalej. Ale mám pre vás ešte veľmi dôležitú informáciu, že ak ste si ešte nezakúpili túto webovú aplikáciu, tak máme k dispozícii konečne aj demoverziu, čiže môžete bez problémov vyskúšať aj túto demoverziu, ktorú vám napíšem pod videom, ten link, teda môžete si otestovať túto aplikáciu a to je asi všetko. Takže ak by ste mali nejaké otázky na vylepšenia alebo celkovo k tejto webovej aplikácii, kľudne mi píšte a majte zatiaľ krásny deň.